švihla. Máme tu kšut. Áno, bol to Malfi. A Pača. Ale už je z uhla. Gól! Gól! Jerguš Pača 1-0. To je neuveriteľné, z akého uhla a ako nenápadne zachytal na hruška Andreja Trepilova Jerguš Pača. Tak to je nečakaný úvod, pravdu povediac. Využívame presilovú hru po prihrávke. Švehlu si nakorčuloval Pača. Pozrite sa, ako si položil Trepilova na kolena a stal to nemožné od trojeckého úhla. 1-0 pre Slovensko. Výborný Jerguš. To je úvod, ako sa patrí. Využívame presilovú hru pri vylúčení Trepilova, prebažte, vylúčení Bureho. A je to štvrtý Bačov gól v reprezentácii. A nesmierne dôležitý samozrejme. Ale pozor teraz, hneď na ruský protiútok.